Toto je prvý diel proste takých Lego techník, čo vám akože pomôžu v stavaní. Teraz to je akože bankomat, do ktorého strčíte kreditku. Teraz vám ukážem, ako sa taký bankomat urobí. Teda len tá vec, ktorú som teraz používal. Použijete jednu dosku, 2 kamery, jednu ďalšiu dosku a v podstate máte to. Len ten systém, ináč to pripojíte k tomu bankomatu 2 špeciálnymi kockami. Teraz v podstate tam môžete strčiť kreditku, vybrať ju. Tu máte aj peniaze, ktorými to môžete akože toto zakryť. Nedá sa mi to, takže na to kašlem. A toto bol prvý diel.